Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Vojna na Ukrajine už priniesla mnoho a mnoho žiaľu, utrpenia a rôznych osudov. Hoaxy a podvody Slovenskej republiky prispievajú k nedobrej atmosfére v spoločnosti svojim jednostranným informovaním, akí sú hlavne banderovci, chrumkaví, najchrumkavejší zo všetkých. Oni vlastne ani nepáchajú podľa nich žiadne zločiny. Oni sa len tak tiško pozerajú, bojujú, ale všetko je v poriadku. Za všetko môžu Rusi. Situácia aj na hraničných prechodoch aj susedných krajín je kritická. Podľa správy OSN na Slovensko prišlo už 103 tisíc utečencov z Ukrajiny. Do Ruska 55 tisíc, do Poľska okolo 200 tisíc. Situácia na východnom Slovensku sa takisto dramaticky zhoršila. Napríklad v Humennom, kde pani a pán upozornili, že 9-ročné dieťa sa bálo ísť zo školy, kde sa v okolí školy premávali isté podozrivé osoby. A na to aj naše slávne hoaxy a podvody zverejnil, že to nie je pravda a že si tá pani vymýšľa a podobne. A nakoniec vysvetlo, že najväčší hlupáci sú práve v hoaxoch a podvodoch. Ďalej, bezpečnostná situácia v Snine nie je dobrá. Už obťažujú slovenské ženy. Napríklad v Spišskej Novej si už rozbili internát, kde boli ubytovaní. Až kam môže táto situácia dospieť? Polícia s tým viac menej nemôže nič. A presne takto začala aj migračná kríza. Či už na Balkáne, alebo v Nemecku. Ako ľudí presvedčali, že sú to len študenti, sú to vzdelaní ľudia a iné záležitosti. Presne takto potajme aj v Srbsku primali v roku 2020, keď začala covid-šaráda vo svete. Presne takýmto štýlom, veď existujú aj fotky z mesta Leskovac v Vrane, kde vysmiatí mladí muži sedia v autobusoch a v sprievode polície ich rozvážajú po celom Srbsku. Minulý rok v Srbsku v Bačkom Petrovci otvorili azylový dom pre utečencov. Naši Slováci by o tom vedeli rozprávať, ako sa tam situácia trošinku zhoršila, bezpečnostná. Som zvedavý, až kam toto môže dospieť. Sa vyhovárajú, že títo študenti tu neostávajú a rôzne propagandistické šplechy nám tu predsúvajú spoločnosti. Ale vieme, aký je plán v Európe, čo sa týka týchto osôb. Tak len toľko, priatelia. Komentujte, zdieľajte. Váš Miťo, Pepe.